Dobré ránko. Dobre, super. Takže opäť sa dostávam teda naspäť k prezentácii. Na čo sa teda pripraviť? Ja som sa rozhodla, že v podstate celú túto tému uchopím teda cez tú objektivizovanú stranu, čiže cez fakty, cez nejaké výskumy, aby sme sa nerozprávali o niečom, čo si myslím, čo sú nejaké moje dojmy, bolo by to aj veľmi trúfale. Chcem zároveň aj zdôrazniť, že nie som psychologička, som v podstate človek, ktorý žije aj tému vysokej citlivosti posledné roky. Nie je to ako keby, že doba nejakých 10 rokov, hovoríme o dobe možno 3 až 5 rokov. A teda, aby som sa možno predstavila pri tomto bode aj tým, ktorí ma možno nepoznáte, lebo vidím tu veľa známych tvári, známych mien, ale pre tých, ktorí ma vidíte prvýkrát, alebo možno okrajovo ste ma iba zachytili. Ja vlastne pracujem ako koučka a opieram sa v coachingu najmä o metodickú empatiu a psychofonetiku. Som vlastne študentkou školy empatie a vlastne od toho sa odráža celý charakter a celý spôsob, ako ja pristupujem vlastne k téme vlastne empatie v biznise, ako pracujem vlastne pri transformácii lídrov, manažérov, nemanažérov, podnikateľov alebo celkovo ambasádorov tiež takej humánnejšej firemnej kultúry aj na pracovisku. Okrem iného teda robím aj tréningy pre vysokocitlivých ľudí, ktoré sú už menej potom ako keby o tej informačnej stránke, ale je to už ako taký aktívny tréning, kedy človek si to vlastne zažíva na vlastnej koži, že aký má vlastne vzťah s tou svojou vysokou citlivosťou a cez nejaké cvičenia, nejaké zadania, úlohy, ktoré sú veľmi kreatívne a veľmi také energeticky, niekedy aj náročné, si vlastne každý človek zvedomuje, že čo potrebuje on v rámci tej svojej vysokej citlivosti v živote, aby sa cítil dobre. Takže fakty vysokej citlivosti bude prvý bod. Ďalej si povieme vlastne o tom, že aký je rozdiel medzi tým, keď je niekto vysokocitlivý muž, chlapec, teda keď napríklad je ešte ako dieťa, ako sprevádza dospievajúceho muža, chlapca, teda vysoká citlivosť, čo to pre jeho život znamená. A čo to aj znamená teda tým pádom pre vysokocitlivých lídrov, mužov. A odlíšime to od toho, že ako to vlastne priemerne, hej, ja sa odrážam od nejakej štandardizovanej normatívnej skupiny, ako to väčšinou teda majú dievčatá, potom ako prebieha dospievanie vysokocitlivej ženy, až prejdeme do toho, ako to väčšinou majú vlastne vysokocitlivé líderky, keď to porovnáme s nie vysokocitlivými líderkami a lídrami a zároveň aj keď to porovnáme s mužmi. V tomto bode budem potom veľmi rada a uvítam teda aj práve tie spomínané vaše vhľady, ktoré budú pre mňa cenným materiálom a verím, že aj vzájomne pre vás. No a potom si vlastne povieme o výzvach vysokocitlivých ľudí, pretože tie úplne logicky, automaticky vyplynú z toho všetkého, o čom teda budem rozprávať a vlastne sú pozbierané aj z mojej praxe. Väčšina teda mojich klientov, či už sú to lídri, alebo sú to potenciálni lídri, alebo sú to podnikatelia, nemanažéri, tak čoraz častejšie sa mi stáva, že teda tiež sa ich týka téma vysokej citlivosti, ale nemajú to úplne zvedomené, riešia v podstate akoby nejaké iné témy a problémy, ale porovnávajú ich s väčšinovou skupinou spoločnosti a tým pádom si vytvárajú ešte oveľa viac stresu a tlaku, čo je vlastne typické pre nás vysokocitlivých ľudí. Takže preto je veľmi dôležité hovoriť o tých výzvach, aby sme sa na to začali pozerať trochu inak, pretože pre nás je dôležité neporovnávať sa s tou väčšinovou skupinou. Uvediem aj teda, že počet, hovorí sa teda na základe výskumov, že vysokocitlivých ľudí okolo 20 až 30%, ale tiež mám informácie, že nie sú to už úplne presné údaje. Môže to byť kľudne aj vyššie číslo. Tento webinár ukončíme potom tým, čo bude, verím, pre vás najcennejšie, že vlastne tie výzvy uchopíme do niečoho praktického, aby vy ste vedeli, že ako teda pracovať s týmito informáciami v živote, ako voči tomu prispôsobiť rôzne oblasti vášho života, témy, či už sú líderské, alebo sa týkajú aj vášho osobného života.
Ja vám dám akoby nejaký taký návrh tej stratégie ohľadom akých tém, ohľadom akých oblastí by sa to malo týkať, tá stratégia, aby to bolo efektívne. A každý z vás si už potom cez tie konkrétne body špecifické to spojí s tým, čo vy tam máte v tej danej oblasti. Keď sa dostaneme k tomu bodu, tak potom vysvetlím viac. Ja by som sa vás chcela na úvod spýtať, teda ak budete ochotní, otvorení a dosť odvážni, teda zdieľať za seba, kto z vás tu, ktorí ste prítomní, o sebe viete s istotou, alebo s takou možno 80-percentnou istotou, že určite sa vás táto vysoká citlivosť týka? Že sa aj zaoberáte tou témou. Je tu niekto taký? Stačí iba povedať ja. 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 Super. Ja. A ja určite. Ja Mhm. taktiež. Super. A možno sa tak opýtam, že je tu niekto taký, kto práve že vôbec nevie, že táto téma, že vás pritiahla, keď som napísala možno nejaký príspevok, alebo ste zliadli video, alebo už čokoľvek, nejaký obsah odo mňa, takže niečo vo vás zarezonovalo, ale že vôbec netušíte, ale povedali ste si, že idem to preskúmať, idem zistiť. Je tu niekto taký? Dobrý deň. A mňa zaujíma jedna vec, že kto hovorí, čo je vysoká citlivosť a čo to vlastne je, kedy sa povie, že je to som vysoko citlivý. Lebo mňa by zaujímalo práve, že čo si mám pod tou vysokou citlivosťou vôbec predstaviť. Hej? Že keďže neviem, čo si pod tým predstaviť, tak vôbec neviem povedať, že áno alebo nie tomu. Ďakujem. Chápem. A to je úplne legitimné, to, čo vlastne vnímate, pretože áno, môže to ísť ako keby okolo, že zarezonuje to, ale keď neviete, že čo je vlastne obsahom a ako si to nejako spojiť so samou sebou, tak potom to nemá pre vás ten význam. Dobre, takže rovno prejdem k tomuto, čo vy ste povedali, že neviete si, čo si vlastne pod tým predstaviť. Čo si pod tým predstaviť je v takej úplne všeobecnosti, že základnou charakteristikou vysokej citlivosti je, že my vlastne hlboko spracovávame vnemy a informácie, a to tak, že vlastne iní ľudia, ktorých sa táto vysoká citlivosť až tak netýka, by tieto vnemy, podnety alebo nejaké stimuly ani len nezachytili alebo ani nezachytávajú. A je to v podstate ako keby absolútne neutrálna vec. Vysoká citlivosť nie je akoby ani výhoda, ani nevýhoda, nie je to nejaká ani výnimočnosť, unikátnosť, hej, že nedajú sa k tomu pripisovať nejaké takéto asociácie, s čím sa ľudia veľmi radi identifikujú, hej, že keď to dáva nejaký taký pátos alebo ako keby nejakú takú hodnotu vyššiu. Je to absolútne neutrálna záležitosť a vlastne tá vysoká citlivosť hovorí len o tom, že ako my máme prirodzene nastavenú biologickú výbavu, a na základe nej my ani častokrát o tom nevieme, že tak pristupujeme vlastne k životu. A to znamená, ako pristupujeme k životu, že oveľa viac sme vnímavejší a citlivejší voči stimulujúcim podnetom. Čiže priamo sa to dotýka našej centrálnej nervovej sústavy. Väčšinou taký ten určujúci rys vysokocitlivých ľudí je ostražitosť a taká napätosť. A vlastne je to preto, lebo ako som hovorila, tá nervová sústava neustále zachytáva vlastne akoby tú elektriku, hej, z toho okolia a vlastne my neustále vyhodnocujeme, nevediac o tom, že to v podstate aj robíme, nejaké nové udalosti alebo nejaké potenciálne nebezpečenstvo, potenciálna hrozba, alebo aj príležitosť, alebo aj nejaká možnosť. Čiže my zachytávame v oveľa takých jemnejších nuansách, odtieňoch niečo, čo bežný človek vlastne nezachytí. Keď hovorím o vysokej citlivosti, tak čo je dôležité predstaviť si, pretože veľa ľudí to robí tak, že si myslia, že všetci to máme akoby rovnako. Ale tá vysoká citlivosť, to je určitá škála, hej? Čiže ak vy vlastne zistíte, že áno, toto sa ma týka, lebo v živote to pociťujete tak, že naozaj cítite viacej napätia, viacej cítite stresu. My máme oveľa vyššie miery kortizolu, teda hladinu kortizolu. A vlastne neustále sme potom ako takí nabudení a zároveň prestimulovaní a potom sme zároveň aj často unavení. Čiže my máme také akoby výkyvy. A vlastne na tom si to vieme všimnúť, keď sa potom porovnáme už v dospelom veku, že ako to majú vlastne iní ľudia. Čo je tiež dôležité vedieť, je, že
hoci vysoká citlivosť nesie do života nielen nás samých, ale aj vlastne celkovej spoločnosti veľa prínosov, tak treba sa na ňu vždy pozerať v kontexte. Ona nefunguje vlastne tá vysoká citlivosť izolovane, ale vlastne závisí od toho, že v akom prostredí sme vyrastali, aké autority boli v našom okolí, kto na nás vplýval, pretože keď si zase predstavíte, že to, na čo sme biologicky nastavení, a to nie je otázka našej vôle, hej, my sa nerozhodujeme o tom, že či ja teraz idem ako keby vnímať detaily, nuancy, všetky možné odtiene, že stretnem človeka, alebo vy teraz vidíte, hej, na obraze mňa, a vy teraz už zachytávate, každý samozrejme v inej škále podľa toho, ako máte rozvinutú tú vysokú citlivosť, ale zachytávate určité odtiene, že vidíte nejaký kontext situácie, v ktorej som, nejakú udalosť, zachytávate moju tvár, hej, ako sa mení, aká bola pred minútou teraz, hej, že či som možno nervóznejšia, či som sa uvoľnila, akú energiu možno mám, že teraz rozprávam možno viac nadšenie, viac možno s nejakou radosťou, niekde akoby spomalím. Tak toto všetko vlastne vy zachytávate a robíte to úplne prirodzene. Nie je to rozhodnutie. Takže je to zase o tom, že toto je od tej biológie dané a potom, ako sa to správa, teda tá vaša vysoká citlivosť v kontexte toho prostredia a autorít, ktorí vás ovplyvňovali. A je taká veľmi dôležitá vec, ktorá vlastne na nás vplýva a robí aj rozdiely medzi rôznymi vysokocitlivými ľuďmi. A to je, že čím stresujúcejšie prostredie nás formovalo, to stresujúcejšie prostredie si môžete predstaviť v rôznej forme. Dám príklad, že napríklad ste sa často sťahovali, hej, že bývali ste najskôr v byte, o 2 roky na to ste sa presťahovali do domu, z jedného mesta do druhého. Tak pre vysokocitlivého človeka je to veľmi veľa zmien. A práve o to ide, že to nie je tak, že my sme vlastne ako keby chronicky tak nejaký akože preťažený, prestimulovaný, ale ono sa to vlastne deje vtedy, keď prežívame najmä nejaké nové podnety, nejakú novú situáciu, dostaneme sa do nového prostredia, hej, napríklad typické je zmena pracovného prostredia, hej, že z malej rodinnej firmy prejdeme napríklad do korporácie, tak vlastne vysokocitlivého človeka odpáli za týždeň alebo 2 v takom zmysle, že sa bude cítiť úplne prevalcovaný tými všetkými novými informáciami, nuansami, bude zachytávať, kto, aký človek tam je. Takže toto je veľmi dôležité vnímať, že ak vo vašom detstve ste mali teda stresujúce prostredie alebo ľudí, ktorí vás stresovali, nevedeli a neuvedomovali si túto vašu vysokú citlivosť a akú podporu a oporu vy vlastne potrebujete s týmto, hej, s touto vašou biologickou výbavou, tak vás to mohlo ovplyvniť v živote natoľko, že budete ešte o to intenzívnejšie vnímať ten stres. Ľudia, ktorí napríklad nemali až také stresujúce detstvo a boli napríklad v okruhu ľudí, ktorí boli veľmi podporujúci, ktorí vlastne podporovali tú citlivosť, vnímali ju ako možno nejakú pozitívnu stránku, pozitívny prejav, čo teda nie je až také časté, to je výnimočné, tak vlastne je veľmi vysoký predpoklad, že z takýchto ľudí vysokocitlivých sa vyvinú v dospelosti jedinci, ktorí sú nesmierne tvoriví, nesmierne sebavedomí, nesmierne empatickí a vlastne je tam veľký predpoklad, že budú pomáhať aj iným ľuďom. Tu sa vlastne dostávam k tomu, že vlastne tá naša biologická výbava nás predurčuje aj k tomu, že každý v sebe nesieme vysoký potenciál ovládnuť vlastne až takú výnimočnú schopnosť, že my vlastne vieme hlboko porozumieť druhému človeku a vlastne druhým ľuďom vieme napomôcť v ich vlastne tom procese dozrievania a vlastne aj posilňovania si svojej vnútornej autority. To sa ale deje, keď máme za sebou ako keby spracovanie toho vlastného materiálu, tej vlastnej záťaže, tak vtedy to vlastne vieme. A to, že hovorím, že je to vysoký potenciál a rovnako aj vysoký potenciál empatie, tak to ešte neznamená, že vlastne automaticky každý vysokocitlivý človek je v tom dobrý. Že každý vysokocitlivý človek je super chápavý, super empatický, super ohľaduplný. To je vlastne ďalší mýtus, ku ktorému sa vlastne uchyľujú rôzni ľudia, že si to tak akože chcú veľmi pozitívne vysvetliť. Pretože vysoko citliví ľudia takýto dokážu byť, ale môže to byť aj ich dlhoročnou výzvou, že sa prejavujú opačne. Že môžu byť práve že bezohľadní, môžu byť neempatickí.
A to práve tí ľudia, ktorí vyrastali v tom stresujúcom prostredí. Pretože keď si zoberiete, že vlastne veľmi ľahko sme prestimulovaní tými všetkými odtienkami, nuansami, ktoré my vlastne zachytávame, ani nevieme, že ich zachytávame, deje sa to úplne automaticky, tak vlastne my dosahujeme oveľa skôr limit alebo ten moment, kedy sme presýtení informáciami. V porovnaní s bežným človekom alebo človekom, ktorý nemá vlastne tú vysokú citlivosť prítomnú vo svojom živote, tak príde ten moment neskôr, hej, že každý človek má nejaké množstvo zadefinované, ktorý ako osobne dokáže zvládnuť, že potom už je zahltený, vypne ho, hej, alebo je preťažený a začne preukazovať nejaké symptómy fyzické. Ale vlastne vysokocitlivému človeku sa to vlastne deje oveľa skôr. A teraz, keď nastane tá fáza, že nás vlastne vypne, tak môžete si to kľudne aj vy skúsiť interpretovať na nejaké situácie alebo skúsenosti, ktoré máte, tak vtedy len ťažko dokážeme byť ohľaduplní a empatickí. A ani si to neuvedomujeme, pretože čo je pre nás dôležité, my sa potrebujeme akoby seba zachovať a my potrebujeme ako urobiť všetko preto, aby sme sa znovu zase nejakým spôsobom seba obnovili, ak netrpíme nejakými seba deštrukčnými ešte sklonmi, hej, že sú potom zase ľudia, ktorí to vedia ešte dostať do nejakého extrému. Takže to je iba ako keby taký úplný že základ, aby ste si vedeli predstaviť celý ten rámec vysokej citlivosti. A aby som bola teda konkrétna, tak sú aj jasne stanovené také 4 základné prejavy, že čo hovorí o tom, že pravdepodobne patríte do tej skupiny vysokocitlivých ľudí. Prvá vec je, ktorú som už spomínala, hlboké spracovávanie vnemov a informácií. Čiže idete absolútne automaticky do hĺbok, do šírky, proste do rôznych vrstiev. A úplne také najmarkantnejšie, že kde si to môžete všimnúť, tak je to napríklad proces nejakého rozhodovania. Že keď si ale teraz podotknem, to nie je hociaké rozhodovanie, ale myslím rozhodovanie najmä o novej situácii, lebo tá vysoká citlivosť sa prejavuje najmä v nových situáciách, alebo keď sme vystavení dlhodobo nejakému nepriaznivému vplyvu, hej, že to je pre našu nervovú sústavu iritujúce, hej, keby napríklad niekto stále takto klopkal, hej, že po stole a robí to stále, alebo si búcha nohou, alebo trasie nohou, chvíľku to zvládne naša nervová sústava, ale vlastne dlhodobo to už nedáme. Čiže keď robíte rozhodnutie, ktoré sa týka niečoho nového, že rozhodujete sa, že či ísť bývať do domu, alebo proste či zmeniť teda zamestnanie, tak ten váš rozhodovací proces trvá oveľa dlhšie ako proces iného človeka. A toto je veľmi dôležité si to vlastne uvedomiť. No a keď pôjdeme akože hlbšie, že prečo to tak je vlastne aj vedecky vyskúmané, že vlastne keď vysoko citliví ľudia napríklad robia takéto nejaké rozhodnutia alebo riešia nejaké úlohy, tak vlastne im sa zapájajú úplne iné centrá mozgu, ktoré majú vlastne na zodpovednosti za úlohu vlastne hlboké spracovávanie nejakých vnemov a informácií. Týka sa to úloh, kde napríklad treba dbať veľmi na detaily alebo kde treba precízne ako keby si dávať pozor na akýkoľvek jemný odtieň nejakej tej situácie. No a potom ešte je vlastne dôležitá vec pri tomto bode, že vysoko citliví ľudia majú oveľa aktívnejšiu takú časť mozgu, ktorá sa volá insula. A tá insula vlastne spôsobuje, že vlastne my sme schopní ako keby v veľmi krátkom časovom úseku integrovať vlastne akoby vnútorný stav človeka, napríklad s ktorým sa rozprávame, v akom je emočnom stave, a integrujeme to spolu s tým, v akom kontexte sa nachádza ten človek, že akú má fyzickú pozíciu a aká je tá vonkajšia udalosť. Že možno teraz, keď to takto hovorím, tak je to pre vás až také komplikované si predstaviť, že toto, že vlastne robím, ale áno, nám sa to tak deje akoby prirodzene, že my to tak máme ako keby prirodzene, že my ako keby vieme o tom človeku, že čo nejaký iný človek prežíva vo svojom vnútri a poznáme, vieme si ako keby domysliť aj ten kontext. Samozrejme, toto je ako keby tiež nejaká vec, ktorá na jednej strane deje sa automaticky, že to máme tak akoby biologicky dané a aktivuje sa to prirodzene, toto centrum, ale na druhej strane je to aj niečo, čo keď o tom vieme, môžeme to ešte aj trénovať, že vlastne tá naša zrelosť nám pomáha
ako keby ešte viacej rozvíjať všetky tie možnosti, ktoré vieme. Ale samozrejme, ak sa vy rozhodnete, že vám to dáva zmysel v tom vašom smerovaní alebo v tom vašom poslaní, hej, že nie každý má úplne taký smer, že bude sa zaoberať ako keby všetkými dôležitými vecami. Možno je to super pre lídrov, je to super pre HRistov, psychológov, koučov, mentorov, ale možno je to zaťažujúce pre niekoho, kto je vysoko citlivý človek, ale možno je skôr zameraný alebo taký špecifický nejaký expert, hej, že skôr na nejakú technológiu alebo podobne, tak tam to môže byť obťažujúce v tej sfére sociálnej, že vlastne mu sa potom uberá energia z toho, čomu sa on chce venovať v tej expertíze odbornej. Ale aj tam to vie využívať, pretože aj tam samozrejme vníma mnoho odtienkov. Ak by ste sa chceli niečo opýtať k tomuto, tak kľudne máte priestor, kedykoľvek vy môžete vstúpiť do toho, dobre? Ak nie, tak vlastne dostávame sa k druhému bodu a ten je absolútne logický a vyplýva vlastne z prvého bodu, že keď si predstavíte, že čo všetko vlastne my dokážeme spracovať a spracovávame, tak logickým dôsledkom je, že sme vlastne prestimulovaní. Čiže máme sklon veľmi rýchlo sa unaviť a toto je ako keby aj častý taký nejaký vnútorný problém alebo z čoho sa veľmi zle cítia mnohí vysokocitliví lídri, všeobecne aj ľudia, že vlastne sa porovnajú s niekým iným a cítia, že aj možno tie cykly v práci sú také ako keby, že kratšie, potrebujú ako keby vymeniť potom tú svoju aktivitu, pretože majú veľmi úžasnú schopnosť silnej koncentrácie, lenže tá koncentrácia je oveľa koncentrovanejšia oproti tej koncentrácii iných ľudí. Čiže veľmi to človeka vyšťaví a keď toto o sebe nevieme, že my to procesujeme úplne inak a oveľa intenzívnejšie, tak sa môžeme cítiť za to zle, že my vidíme iba ten efekt, ktorý sa vlastne porovnáva, alebo ktorý možno vidia iní a ktorí to takto možno aj pomenovávajú, že povedia, že stále potrebujeme oddychovať, alebo že z čoho sme stále takí unavení a začne sa z toho možno robiť väčší problém. Pri tejto prestimulovanosti chcem však tiež upozorniť na to, aby sa nezamienialo to, že či ide o vysokú citlivosť, alebo môže ísť iba o poruchu vlastne senzorického spracovávania, pretože napríklad pri poruche autistického spektra, tak vlastne títo ľudia tiež hovoria o tom, že sa vlastne cítia častokrát preťažení, ale potom zase inokedy majú také prejavy takej pomalosti, alebo je to také, že zase tam nie je akoby až taká tá intenzívna aktivita. A napriek tomu, že tiež si môžu všímať ľudia s touto poruchou vlastne rôzne nuancy, rôzne odtiene, tak to určujúce, že či sa jedná vlastne o nejakú poruchu alebo vlastne vysokú citlivosť je, že napríklad keď sú v sociálnej interakcii, teda v kontakte s nejakým človekom alebo v rámci nejakej porady alebo podobne, tak vlastne ľudia s touto poruchou si nebudú až tak všímať s veľkou pravdepodobnosťou tých ľudí a tie jemné nuancy napríklad na tvári, čo sa mení aj vo výraze alebo podobne, ale ich pravdepodobne zaujme niečo iné. Vyhodnotia dôležitejšie niečo iné. Napríklad to môže byť vzor na podlahe alebo na koberci, alebo to môže byť osvetlenie, hej, že začne brať pozornosť. Kdežto vysoko citlivý človek tomu určite nedá pozornosť. On dá pozornosť vlastne tomu človeku a bude vlastne si všímať a bude sledovať a pozorovať vlastne tie odtienky na tom výraze, na tom správaní, na tých gestách, hej, a tej vlastne energii. Takže toto je dôležité vedieť, že aby sme si to nezamieniali. Tretí bod, ktorý teda hovorí o tom, že áno, ak toto máme, tak vlastne týka sa nás tá vysoká citlivosť, je, že sme vlastne emočne reaktívni a máme vysoký potenciál empatie. A to, prečo to tak je, zase za tým stojí naša biologická výbava. To nie je tak, že akože sme takí super, hej, výnimoční, že teraz si to zmyslím a viem to. Ale vlastne nám v tom napomáha to, že my máme vlastne hyperaktívne zrkadlové neuróny. A aby ste si vedeli predstaviť, že čo to vlastne je, tak tie zrkadlové neuróny spôsobujú hyperaktívne, teda u nás to, že napríklad tiež bol taký výskum robený, že vlastne vysokocitlivým ľuďom sa dali rôzne fotografie, či už známych ľudí, alebo aj blízkych ľudí, kde tam boli nejaké akože prejavy emócií a oni to absolútne načítali vlastne na seba, čiže vedeli úplne navnímať, že čo vlastne prežívajú, akú emóciu, vedeli ju popísať.
Alebo si to môžete predstaviť v takej situácii, že možno vy počujete len, že niekto kopne do futbalovej lopty a vám sa zapínajú ako keby už len cez ten senzorický vnem, že vaše zmysly to zachytia a vlastne zrkadlové neuróny to zrkadlia a vy cítite ako keby tú aktivitu v nohe, ako keby ste to robili. Alebo čokoľvek, hej, že zachytíte ten vnútorný stav človeka, ktorý je pri vás až tak, že na chvíľku to cítite, ako by to bolo vaše, alebo možno prejav nejakej choroby, alebo človek povie, hej, že má nejaký symptóm, tak vlastne tie zrkadlové neuróny spôsobia, že vlastne nám sa prenesie a skopíruje akoby až tá skúsenosť. To, keď niekto nevie, tak sa z toho môže cítiť veľmi zle, že čo sa mi to deje. Často sa vlastne vysokocitliví ľudia, alebo empati, teda to je taká ďalšia kategória, ešte užšia z tých vysokocitlivých, tak vlastne sa sťažujú na to, alebo teda iní ľudia ich označujú za hypochondrov a podobne, len to je tým, že ako keby to telo to prežíva, ako keby to bolo vlastne naozaj. Ďalšia vec, ktorá súvisí s touto emočnou reaktivitou a čo môže byť veľkým prínosom a aj je pre vysokocitlivých ľudí, že vlastne opäť je vyskúmané, že emócia sa v minulosti dávala zväčša do protikladu s nejakou logikou alebo rozumnosťou, racionalitou, ale vlastne sa vyskúmalo, že práve emocionalita je ako keby na nej stojí tá naša múdrosť, pretože vlastne aj my sa tie informácie alebo čokoľvek si dokážeme zapamätať práve cez emóciu, že keď mám niekde napríklad radosť, alebo som vyhodnotil, že niečo nie je dobré, tak už mám ako keby také anténky a ja vlastne viem v ďalších situáciách ako keby predvídať cez nejakú emóciu moju, že čo sa vlastne ide udiať, alebo čo mám potom urobiť, že aha, toto si pamätám, toto sa stalo, takže potrebujem urobiť toto, tamto. Kdežto, keď niekto nemá tam ten emocionálny vklad, tak sa to učí ťažšie. Respektíve, môže to byť aj porovnateľné, len tam sa už zapájajú potom zase iné časti pamäte, iná forma. Takže má aj takýto vplyv. A teda súvisí to s tým, že naozaj my máme veľkú schopnosť práve cez tieto dary sa napojiť na druhého človeka, porozumieť mu, čo vlastne on prežíva. A zase, ak sa v tom trénujeme, ak si to uvedomíme, že toto máme, tak to neznamená to, že budeme si škodiť sami sebe, že to budeme vlastne prežívať a budeme ako keby z toho smutní a ľutovať sa a zarmútení, ale vlastne nás to vedie aj k tomu, že ideme do nejakej aktivity, že akoby vieme pre toho človeka niečo urobiť, vieme mu pomôcť s tým, aby sme ho podporili zase vo vytvorení bezpečného prostredia pre neho alebo pomôcť mu niečo vyjadriť, ak s tým má problém komunikovať. Ale to znamená samozrejme prácu na sebe, toto všetko, keď chceme potom zase kultivovať. No a štvrtý bod je vnímanie jemných detailov, to som už vlastne spomínala, čiže je to vlastne odborným slovom povedané senzitívne senzorické spracovávanie a je to, že akoby vnímame rôzne nuancy, práve preto sme veľmi dobrí aj stratégovia v plánovaní, alebo napríklad keď naberáme nových ľudí do svojho tímu, dokážeme veľmi veľa odtienkov navnímať a vidieť, ktoré si zase nevšimnú iní ľudia. Ale, čo je dôležité povedať pri tomto zase, aby sme nesklzli do toho, že si predstavujeme, že aký sme super a sme super hrdinovia, hej, že teraz, keď som všetko vymenovala, tak zase je to iba do toho bodu, kým nie sme prestimulovaní. Keď sme prestimulovaní, tak vysoko citlivý človek bude ten posledný, ktorý si všimne ako keby niečo navyše, že skôr si to všimnú ľudia, ktorí nemajú vysokú citlivosť a vlastne nám to unikne pozornosti, pretože nám sa už ten pohár vlastne preplnil. Zároveň, keď sa nám toto stane, že sa vlastne prestimulujeme a vieme o tom, že potrebujeme vlastne venovať priestor tej seba obnove a oddychneme si, tak zase vysokocitliví ľudia dokážu veľmi hlboko a efektívne zregenerovať ten svoj organizmus. Veľmi rýchlo sa vedia vrátiť potom ako keby, že späť. Za to tiež môžu vďačiť tej svojej biologickej výbave, že keď už niečo robíme, tak naozaj vďaka tomu hlbokému spracovávaniu my spracujeme všetko vlastne a aj ten oddych vlastne nám slúži ako veľmi efektívny zdroj. Pokojne, ak máte k tomuto niečo, spýtajte sa. Alebo môžete doplniť nejakou vašou skúsenosťou. Dobrý deň, ja by som sa chcela spýtať, pochopila som dobre, že vysoko citlivý človek sa takým už narodí, alebo naopak sa takým stáva vplyvom prostredia, výchovy a stresu v detstve?
Super otázka. Áno, to je dôležité povedať. Vysoká citlivosť je dedičná a človek sa s ňou narodí, pretože nie je to vlastne ako keby len nejaká fáza teraz, že aktivuje sa mi vysoká citlivosť, potom ju už nemám. Je to osobnostná vlastnosť, ktorá je považovaná za trvalú časť našej osobnosti. Čiže potrebujeme preto o tom vedieť, aby sme s tým vedeli narábať a vlastne, aby sme nerobili ako keby to, čo je normálne pre iných ľudí, ktorí tú vysokú citlivosť nemajú. Takže super. Ďakujem. Dedičná je vlastne, a to je tiež ako dôležitý fakt, že častokrát nám sa to tak nemusí javiť, že čo, že pravdepodobne náš rodič alebo starý rodič tiež ako by mal túto vysokú citlivosť. A veľakrát sa to tak nemusí javiť práve preto, lebo zase ten kontext, že v čom boli vlastne vychovávaní a keď neboli vôbec podporovaní, najmä, aj k tomu sa dostanem, že ak sa to týka muža, toto vôbec nie je podporované vlastne v našej kultúre, že nejaká citlivosť, jemnosť, hamblivosť, hej, alebo nejaká taká akože zdržanlivosť, tak vlastne títo naši rodičia potom mohli žiť v tom, že to je nepriateľné, boli často odmietaní a vlastne úplne sa rozhodli odmietnúť túto vnútornú časť. Čo samozrejme z psychologického pohľadu vieme, že to nie je možné, hej, len to vieme riadne potlačiť a potom trpíme na nejaké silné kompenzačné mechanizmy. Takže to je iba vysvetlenie, že prečo sa nám niekedy nemusí zdať, že vlastne aj náš rodič alebo starý rodič alebo proste nejaký predok tiež mal vysokú citlivosť pravdepodobne. Ďalšia taká vec, s ktorou sa môžete stretávať, je, že vysoko citliví ľudia majú nižšiu hladinu serotonínu a to súvisí vlastne aj s tými vyššími hladinami kortizolu, pretože keďže sme ostražití a teraz najmä, keď si predstavíte, že ste žili v nejakom stresujúcom prostredí alebo mali ste rodiča, ktorý bol nevyspytateľný, pri ktorom ste sa nevedeli zariadiť, že čo vlastne príde, tak vy ste si mohli vyvinúť až takú schopnosť, že vy ste ho dokázali vystopovať až na niekoľko metrov, kilometrov, že či už vlastne prichádza a váš organizmus už bol schopný vlastne zachytávať tie nuancy. A vlastne tým, že už tá ostražitosť a ten strach tam bol a bol neustály a každý deň to možno bolo inak, že na tú pravidelnosť vlastne bolo veľmi ťažké si vytvoriť nejaký nástroj efektívny, ako toto vlastne regulovať, ako robiť kompenzáciu pre ten stres, tak vlastne si to schytajú aj tie hladiny nášho serotonínu. A teda ľudia, ktorí naozaj možno boli vystavení traumatickým skúsenostiam a oni môžu byť inak absolútne totožné ako keby udalosti, ktoré sa nám diali alebo nejaké situácie, že my ich možno vyhodnocujeme ako traumatické a pre nášho súrodenca, ktorý nebol vysoko citlivý, to vôbec nebolo traumatické. Ale tam ide o to, že pre nás tie podnety majú oveľa intenzívnejšiu silu, oveľa viac to ako keby zreaktivuje tú našu nervovú sústavu. Čiže dokonca aj situácie, ktoré nie sú traumatické, tak my môžeme vnímať akoby veľmi náročné pre nás a veľmi stresujúce a môžeme ich mať ako keby zaznamenané v tom tele. Veľa ľudí potom teda naozaj trpí depresiami, čo ale zase zároveň toto, že máme nižšie hladiny serotonínu, spôsobuje, že máme zase lepšiu schopnosť si pamätať naučené informácie, lepšie sa rozhodujeme a celkovo, znie to ako paradoxne, máme celkovo lepšie duševné fungovanie a ešte špeciálne vtedy, ak naozaj sme boli obdarení takou super skúsenosťou, že sme zažívali naozaj pozitívne interakcie s ľuďmi, že sme boli podporovaní, keď aj nie rodičmi, ale mali sme možno nejakého učiteľa alebo starý rodič, ktorý bol veľmi láskavý, ktorý bol veľmi chápavý, rozumný, viedol s nami dialog a dával nám ten priestor, ktorý sme potrebovali. Takže preto na tomto vieme byť tieto oblasti duševného zdravia a fungovania oveľa lepšie. Druhá vec je, že veľmi inklinujú vysokocitliví ľudia aj napríklad k umeniu oveľa viac, celkovo ku kráse a celkovo aj k duchovnému svetu, pretože je to o tom, že keďže my máme aj taký dar zachytávať nie len to, čo vidia iní ľudia, tá skutočnosť, ktorá sa javí, ale my vidíme tú skutočnú skutočnosť. Takže vlastne to akoby spôsobuje, že v nás sa začnú vynárať ako keby také
také tendencie, že chceme to spoznať. Chceme spoznať aj taký ten nejaký duchovný svet, taký, ktorý nie je úplne materiálny, nedá sa úplne chytiť, nie je konkrétny, takže častokrát sme veľmi fascinovaní týmito témami. A preto nie je na prvom mieste pre vysoko citlivých ľudí až tak rodina a kariéra, ale veľmi silno v tom rebríčku sú vlastne aj záujmy, ktoré sú orientované duchovne alebo umelecky. Silno je to samozrejme aj tá rodina, aj kariéra, ale nie až tak ako napríklad ľudia, ktorí nemajú tú vysokú citlivosť. No a otázka možno teraz na vás. Ak ste aj o sebe úplne nevedeli, že ste vysoko citliví, ale možno rozpoznávate niektoré tie dôsledky, o ktorých som hovorila, že čo spôsobuje tá naša biologická výbava, že sme možno ako keby taký váhavejší, že ideme do novej situácie, napríklad do škôlky alebo do školy, tak ten náš teda predpoklad, že ako sa budeme správať je, že si skôr potrebujeme ako keby chodiť tak po okraji miestnosti alebo držať sa v ústraní, vyhodnotiť si nejaké potenciálne nebezpečenstvo, načítať vlastne tých ľudí, že ak ste takéto nejaké prejavy teda mali, tak otázka je, stretli ste sa s nejakými negatívnymi nálepkami, že vám niekto iný hovoril, že ste citlivka, alebo že ste, ja neviem, nesmelí, to všetko, čo som napísala vlastne na spodu na tomto slajde, alebo nejaký, že ste stále akože váhaví, depresívni, že ste menej šťastní, neboj sa toľko. Neviem, či píšeme, alebo môžeme aj hovoriť, ale... Aj písať, aj hovoriť. Už si aj čítam. Tak tým pádom môžeme robiť paralelne tieto veci. Určite áno, ja si myslím, že ľudia ten prejav takto vnímajú, lebo ja teda tú vysokú citlivosť mám v sebe. Je to úplne niečo iné, fakt, keď to mám ako muž, to vidím, lebo teda dostávam o mnoho zreteľnejšie nálepky ako žena. Tam sa to, u tých žien sa tá citlivosť akoby vníma o mnoho prirodzenejšie. Na druhej strane, ale dlho som s tým potreboval pracovať, aby som to pretavil naozaj do toho, že v tej kreativite sa vyžívam, že vidím veci, ktoré možno iní nevidia a nie len v otázke pohľadu, ale aj presne pri vyjadrovaní konkrétnych exaktných vecí. Dokážem o tom úplne inak rozprávať a stretávam sa s tým, že a hlavne pri výchove detí naučil som sa aj úplne iným spôsobom rozprávať, používať význam slov a nahrádzať ich synonymami, ktorým rozumie tá druhá strana, proste vnímať už z tej reakcie, že či som povedal vec, ktorej rozumeli, alebo som dal len nejaký autoritatívny rodičovský príkaz a neviem obsiahnuť, ako dopadne výsledok. Hej? A u tých detí toto isté je podľa mňa pri manažovaní tímu, pri starých ľuďoch, pri komkoľvek, keď proste chcem niečo dosiahnuť, že dať im tú zrozumiteľnosť. Takže veľa som sa cez to naučil, strašne ťažké a náročné bolo pre mňa prejsť si tým, kedy som to identifikoval ako nejakú vec v živote, ktorú chcem teraz hovoriť o tom rovnovážnom stave, lebo som si prešiel fázami, kedy som sa akože umáral v tom a cítil som, že ma to ubíja a boli to presne tie prejavy depresí, citlivosti, nesmelosti, bojazlivosti, slabej seba dôvery, to je úplne jasné. Toto som mal, keď som si tým prešiel, tak potom som prešiel na tú druhú fázu, že som vstúpil na plyn a chcel som strašne teda spraviť veľký skok do ťažkého pozitívna, odkiaľ som sa vrátil zase niekam dolu. A tak akože teraz dlhodobo hľadám práve tú rovnováhu, kedy s tým a ako s tým pracovať. A niekedy je to nesmierne náročné to tak dorovnať, lebo tá vysoká citlivosť u mňa spôsobuje skôr taký ten, akože zo začiatku ten negatívny faktor, hej. Strašne veľa myšlienok, fyzická únava a veľa vecí, preto som začal pravidelne behávať, kde sa mi prekysličí mozog, hlava sa upracie, myšlienky sa upracujú. Ale pri, ja neviem, komunikácii s klientami, pri workshopoch, pri vedení ľudí, s tým dokážem pracovať a dokážem navnímať aj tú atmosféru pri focus grupách, ktoré robím, ktoré proste majú tú spätnú väzbu, vidím na konci, že ľudia sú schopní sa mi otvoriť, sa rozprávať so mnou otvorene, vidím tú atmosféru uvoľnenú. V tomto je to super, v tomto je to skvelé, ale je to veľmi, veľmi dlhá a náročná práca a hlavne teda asi najťažšie je to vedieť identifikovať, že toto je niečo, s čím sa dá robiť, čo môžem obsiahnuť nejakým spôsobom, ale asi to nemám úplne v rukách.
Ale ako úžasná skúsenosť a ďakujem aj za vaše zdieľanie. Dokonca vidím v tom príbehu mnohé paralely aj s mojim životom alebo aj s klientmi, keď riešime túto tému, že presne toto je taký ten spôsob, že to nie je len o tom, že my tie odtienky vnímame, pozorujeme, ale my tie odtiene ešte aj žijeme. A to je vlastne ten spôsob, ako hľadáme tú rovnováhu, lebo my sa musíme nechať ako keby cez to vnútorné vedenie, keď veľmi neoponujeme tej našej intuícii, vlastne dostať na každú stranu, aby sme to spoznali a potom z tej skúsenosti a zrelosti vedeli si vlastne vybrať a vedeli potom už ako keby pracovať s tými situáciami inak. Ale áno, vždy je to akoby náročná cesta. Ako tam môžem povedať len z vlastnej skúsenosti, že je to náročná cesta, ale je tak by som povedal, aspoň je to moja metafora, ktorá ma drží nad hladinou tým, že som si už nejakú tú cestu prešiel a už som vo fáze, kedy dokážem aspoň väčšinu z toho uchopiť hmatateľne a nejak si pomenovať a pracovať s tým, že mal som pocit beznádeje na začiatku, lebo som to vnímal len cez tie tlaky a cez takú tú, že citlivosť v pribehaní napríklad. Ja behám po meste a potom idem do lesa a pre mňa, keď som zistil, že vlastne moje pocity v lese, kde som sám, sú o mnoho slobodnejšie, ako keď behám po meste a mám pocit, že všetci sa na mňa pozerajú a že vnímam každú jednu vec. A potom sa mi stávalo, že mi normálne telo reagovalo, že som si vyvrtol členok, lebo som sa nesústredil na došľab nohy pri behaní po rozbitých chodníkoch, ale vnímal som auta a vedel som, že kto šoferuje a pozerá sa na mňa a ako si čo si o mne myslí. Toto bol strašný prehršel myšlienok, ktorých som sa potreboval zbaviť, alebo ich vlastne len eliminovať, alebo ten postoj k ním. Takže, ale je to veľmi, veľmi náročná, ale veľmi poučná a príjemná cesta, lebo aj keď napríklad faktor toho, že ja to mám komplikovanejšie potom vo vzťahoch, tých vzťahoch medzi teda, alebo partnerských vzťahoch, tam je to veľmi náročné, lebo tam je to tak blízko a tie prejavy sú tak intimné veľakrát, že v tých pracovných vertikálnych vzťahoch to nemáte, ale v tých horizontálnych vzťahoch s najbližšími ľuďmi, tak oni vás už vidia ako slabého, chorého, citlivku, nesmelého, bojazlivého a to sú veci, ktoré človeku asi prvé napadnú, že ako niekto to chce vnímať a počká si a čaká na nejakú debatu, vysvetlenie, alebo je schopný to vnímať, ale niekto vám proste tú nálepku dá a vtedy ste chladnička s magnetkami, no a idete životom, takže čo už. Áno, veľmi pekne ďakujem za zdieľanie. Ak ešte Andrejka chcete zdieľať, videla som, že ste sa hlásili, kľudne môžete. Ďakujem. Ja som chcela, a možno len tak veľmi stručne, že on z tých negatívnych nálepiek aj vo vzťahu k tomu napríklad rozhodovaniu alebo akýmkoľvek životným situáciám, keď vnímate mnoho ako keby ešte faktorov okolo nejakej situácie, tak to naozaj ako keby, že preháňaš a zbytočne sa tým zaoberáš, ale naozaj, že ako keby tá lepšia schopnosť rozhodovania je taká niečo, čo mne ako keby k tomu, že áno, v mnohých prípadoch áno, to rozhodnutie je dobré, ale to množstvo tých faktorov, ktoré ten citlivý človek v tom zvažuje a mu do toho idú, je naozaj potom to rozhodovanie zdĺhavejšie a pre mnohých ľudí sa to zdá ako keby zbytočné a naozaj že také nepochopenie toho, že ten človek vidí množstvo tých drobnotí, ktoré iní nevidia, aby možno takový šmahobrúdy zahodili za hlavu, tak ten človek sa potom naozaj vrtá v mnohých situáciách, či už osobných, pracovných, alebo aj v tých rozhodovacích. Takže toto je niečo, čo akoby z tých nálepiek ešte je také akoby dodatočné, takéto preháňania zbytočného detailizmu, ktorý iní nevidia. Toto je niekedy naozaj taký ako keby nekonečný boj vo vnútri vysokocitlivých ľudí, že my akoby niečo cítime, vidíme, absolútne sme o tom presvedčení a teraz vlastne, keď sa dostávame do tej otvorenej diskusie, pretože chceme otvorene diskutovať a vidíme, že to nemá pochopenie a teraz tá dilema, že čo si vybrať, či tá autentickosť, presadiť sa, ísť ďalej, alebo vlastne nechať sa ako keby prebiť potom ako keby tým väčšinovým názorom, tak toto je vlastne tá celoživotná dilema, s ktorou žijú vlastne vysokocitliví ľudia, keď sú vystavení napríklad v organizáciách, hej, že je tam veľa ľudí a podporuje sa tá tímovosť. Takže toto je celkom náročné úskalie, hej. A ďakujem veľmi za zdieľanie. Takže toto je vlastne niečo, čo je dobré vedieť o sebe a aj ako keby časom sa naučiť, i keď je to veľmi ťažké, nebrať to osobne a brať to iba ako keby tieto všetky negatívne nálepky, že to je iba ako keby neznalosť a slabá osveta možno vo všeobecne v spoločnosti
A dôležité je si uvedomiť, že aj my máme na tom vplyv, že keď sa naučíme o tom komunikovať, keď o tom začneme rozprávať ľuďom, samozrejme, tak ako sa cítime postupne, komfortne a podobne, že ja to takto mám, ja takto vlastne fungujem a je to úplne iné, ako vlastne funguješ ty. Možno je to aj ťažké pre teba si to predstaviť, ale zase chápem, nedá sa to úplne každému vysvetľovať, takže je to zase taká práca s tou svojou vnútornou odolnosťou. A v kombinácii, ak sme mali vystresované to prostredie, tak tá odolnosť môže byť veľmi taká celoživotná téma a výzva. Ja ešte doplním, že aby ste si vedeli predstaviť, že tá vysoká citlivosť, že prečo sa vlastne vyvinula, ako sa to stalo, bola tá naša spoločnosť vždy takto vyvinutá, alebo je to nejaký nový fenomén. Tak ako prvá dôležitá vec je, že vysoká citlivosť sa netýka len nás, akoby ľudskej rasy, ale vlastne je zmapovaných už viac ako 100 druhov živočíchov rôznych, ktorí sú tiež vysoko citliví. Sú to psi, sú to mačky, jelene, delfíny, opice, rôzni vtáci, hej, nejdem to tu všetko vymenovávať. Môžete si kľudne potom o tom nájsť, ak by vás to zaujímalo. Ale vlastne tá črta, či už sa rozprávame o nás, ľuďoch, ľudskej spoločnosti, alebo vlastne týchto zvieracích druhoch, tak ona sa vyvinula vlastne pretože slúži tej väčšinovej skupine na to, aby vlastne určití jedinci, oveľa menšia skupinka, mohla navnímať vlastne nebezpečenstvo či vhodné príležitosti, ktoré si iní teda nedokážu všimnúť, nemajú na to ako keby zase takú výbavu. Je to vlastne ohľadom toho, že či nová potrava je vlastne vhodná, či tam nie je nejaké nebezpečenstvo, či to nie je jedovaté, keď sa stretnú s novým druhom živočíšnym, alebo teda v minulosti, hej, že človek stretol akože niekoho z iného kmeňa, tak potreboval ako keby nacítiť, že čo treba, alebo vlastne tam potrebovali týchto ľudí na to, aby naciťovali, že čo zase potrebujú mláďatá, alebo vlastne chorí jedinci v tej spoločnosti, členovia spoločnosti, aby sa cítili dobre. Čiže tam je taká ako keby úplne taká iná, taká hlboká starostlivosť, hlboký presah ako keby do tej spoločnosti, aby sa zachovala vlastne tá integrita celej skupiny. Čiže z tohto rysu ťaží vždy celá skupina. Zároveň nie je to niečo, čo by sa malo zase nejako idealizovať, pretože rovnako vlastne ľudia, ktorí nemajú tú vysokú citlivosť, tak určitú citlivosť akoby stále majú. A každá spoločnosť potrebuje väčší počet takých ľudí, čo nemajú vysokú citlivosť, pretože to zase zaručuje akoby to, že no nie je dobré, aby každý zase vyhodnocoval všetky možné otienky, aby sa zastavoval, hej, že potrebujeme ľudí, ktorí idú aj bez rozmyslu do nejakej situácie, idú alebo hneď okamžite zareagujú, idú do obrany svojej skupiny, teritorium obrániť a podobne, že je veľmi dobrá táto kombinácia, ako keby taký, že na jednej strane, keď to tak nazvem, takí nejakí múdri radcovia, čo navnímavajú, a potom skupina takých bojovníkov, ktorí proste idú, vedia, ako to realizovať, vedia, čo robiť, počúvajú ako keby hlasy tých ako keby navnímavačov, tých anténok, čo majú satelity. A vlastne oni potom to už vykonajú a vedia, že to je akoby pre tú celú skupinu dobre. Čiže toto je vlastne z toho evolučného pohľadu. A vlastne takým určujúcim prejavom je vlastne akoby sebazáchovná stratégia, že vlastne akoby tak, ako sa to začalo, tak evolučne potom posúvať a stále viac a viac, tak vlastne súviselo to s tým, že ako keby tí jedinci, keď boli v nejakej novej situácii, tak vlastne oni nešli hneď ako keby do nejakej aktivity, ale zastanú, vyhodnotia si tú situáciu, vlastne, že čo sa vlastne deje, vedia si to porovnať ešte s nejakými minulými skúsenosťami, zážitkami, hej, teraz to celé ako keby updateujú v tom svojom systéme a vlastne to rozhodnutie urobia až potom, čo vyzerá ako keby v tom lineárnom čase, že sme ako keby oveľa pomalší, ale vlastne ale to riešenie, alebo už ten krok je ako keby oveľa v zásade na konci dňa rýchlejší a efektívnejší, ako keď spraví niekto iný, hej, keď zase do tej kvality to počítame. Ale zase, toto je len zase nejaká taká univerzálna pravda a nie je to úplne platné v tej realite a v tej praxi, pretože v podstate my sa môžeme mať ako keby tento dar vysokej citlivosti, môžeme zavnímavať nebezpečenstvo, ale vlastne my to všetko prerátavame ako keby z tých našich minulých skúseností a zase, ak sme zaťažení nejakou veľmi stresujúcou situáciou, že tých skúseností bolo veľmi veľa, tak
vlastne táto kvalita vôbec nie je pre nás prínosná. A my častokrát vynakladáme príliš veľa energie na to, že niečo strašne akoby analyzujeme, vyhodnocujeme a v tej situácii je to zbytočné, alebo my vidíme ako keby, že len takú zanedbateľnú podobnosť v tých situáciách, ale pre nás to bolo tak strašné, tak možno traumatické, nemáme to spracované, že príliš sa držíme v nejakej bojazlivosti, príliš odmietame rôzne situácie, lebo v nich vidíme potenciálne riziko, ktoré tam častokrát vlastne ani nemusí byť. A vlastne zbytočne sa akoby trápime tou našou úzkosťou, hej, ktorá sa vlastne na nás zosilňuje. Takže toto je zase taká dôležitá vec a je to akoby na tom individuálnom zvážení, že kto máte akú tendenciu, že keď si tak zoberiete možno vaše nejaké tendencie správania sa, vyhodnocovania, že nakoľko je to pre vás prínosom, že sa vlastne trafíte, hej, že sa to vlastne akoby potvrdí, že dobre to vyhodnocujete, je to fajn a nakoľko cítite, že to, čo sa vám javí ako intuícia, ktorá vlastne zase spracováva tie informácie z minulosti, tak je to len hlas nejakých zranených častí, ktoré vlastne sú akoby nepreskúmané, nie je vlastne vyhodnotené, že aha, že ale to neznamená, že univerzálne toto takto platí a stále sa to takto bude diať. Takže to už je vlastne na zváženie. Pár ešte takýchto vlastne faktov, ktoré som vlastne spomínala, že teda vysoká citlivosť je dedičná, úplne neplatný údaj 15 až 20%, nájdete ale už aj okolo 30% rôzne. Kto aký výskum spraví, tak také potom číslo a záleží aj na akej tej reprezentatívnej vzorke sa ten výskum robí. Vysoko citliví ľudia, čo je také pre nás typické, a tiež chcem to zdôrazniť, lebo je to dôležité povedať, že my máme takú vlastnosť, že my sa vieme extrémne dobre adaptovať na širokú škálu rôznych prostredí a teda my sa správame ako chameleóni. A vlastne zväčša, keď ešte nie sme podporovaní, teda akoby v tom sebavedomí a tí naši rodičia, hej, keď sme boli deti, toto o nás nevedeli, tak vlastne my si vyvinieme ako keby taký systém, že my chceme byť nenápadní v tom prostredí, chceme zapadnúť, chceme, aby sme to robili ako väčšina, lebo neustále vnútorne vyhodnocujeme, že sme v niečom horší, v niečom iný, zaostalejší, hej, alebo proste ustráchanejší a vlastne vyhodnocujeme to keby, že negatívne. Tak my sa naučíme ako keby správať tak, ako by sme sa mali správať, aby sme získali vlastne ten súhlas. A to je väčšinou ako keby tá cesta nášho dozrievania, že to robíme až do momentu, kedy zase sa tým prestimulujeme, lebo vlastne v zásade, keď si uvedomíte, že kam smeruje tá energia, my odchádzame od seba a vlastne smerujeme tú energiu, pozornosť, vyhodnocovanie, všetko zase na to okolie, aby sme pochopili, že ako mám správať, čo sa tu oceňuje, čo sa tu neoceňuje, čo nesmiem ukazovať, kde nemôžem byť autentický. Nás zaťažujú vlastne tie naše potreby skutočné, ktoré máme, alebo hranice, ktoré by sme si chceli nastaviť. Toto tam vlastne ani nezachytávame. A vlastne my míňame hrozne veľkú dávku energie na to adaptovanie. A zase až tou dospelosťou, až tou zrelosťou väčšinou sa vlastne stane to, že sme konfrontovaní nejakou veľmi náročnou krízovou situáciou, kedy totálne vyhoríme, alebo proste sa stane nejaká udalosť, ktorá nám ako keby pripomenie, že takto ďalej už nie a začneme sa zaoberať vlastne tým, na čo sme my nastavení v tom svojom vnútri. Že my to silné vnútorné vedenie tam máme a to nás vedie tou svojou cestou, lebo to je ako keby tak by som to nazvala taká nejaká esencia, ak by som to mohla takýmto poetickým slovom nazvať, že my sme vlastne ako keby taký veľmi originálny alebo niečo také až také inovátorské vieme niesť. Ja si pozriem v čete. OK. Dobre. Aké sú negatívne dôsledky vysokej citlivosti? Asi ste si to už aj vydedukovali z toho všetkého, čo som aj hovorila, pri niečom som sa aj pristavila, ale teda tento posledný faktor, ktorý som spomenula, že niekedy míňame obrovské tóny našej energie preto, že my vlastne zovšeobecňujeme tie naše minulé negatívne zážitky, pretože my sme nemali pri sebe nikto, kto by nám pomohol tie skúsenosti spracovať, kto by nám pomohol sa na ne pozrieť z nadhľadu, z odstupu a vedieť vyextrahovať to skutočne hodnotné, čo my vlastne potrebujeme, aby sme sa vedeli zariadiť do tých budúcich situácií, aby vedeli sme byť prínosom vlastne aj pre iných. Z toho teda plynú aj rôzne úzkosti. Ďalšia vysoká daň je vlastne, že ľahko preťažíme našu nervovú sústavu, čo je vlastne z tej prestimulovanosti, z tých všetkých
miliónov, hej, podnetov, ktoré stále vlastne vnímame. Ďalšou negatívnou skúsenosťou môže byť to, že mnoho vysokocitlivých ľudí trpí závislosťami, spoluzávislosťami a problémom s určením a udržiavaním hraníc. A týka sa to najmä tých ľudí, ktorí teda nemali tú podporu vo svojom okolí, kto ich nechápal, ktorí boli vlastne neustále vystavovaní tým stresujúcim okolnostiam alebo nejakému zanedbávaniu a podobne, tak vlastne títo ľudia potrebovali akoby opustiť tú svoju vysokocitlivú časť seba, pretože organizmus nezvládne dlhodobo ako keby intenzívnu bolesť. A tak si to vlastne ako keby kompenzujú, hej, cez rôzne závislosti, pretože tá vnútorná potreba každého vysokocitlivého človeka tam je. A tá potreba je po bezpečí, po pokoji, po úľave, lebo vlastne ten tok, to neustále, hej, že čo sa v nás deje, tak my potrebujeme ako keby veľmi často zažívať takú tú až oázu. A mnoho ľudí, keďže nie je vedených správne a naučiť sa napríklad používať nejaké efektívne nástroje na regulovanie svojich emócií, potrieb na komunikáciu, tak vlastne spadajú do tej ľahšej, v podstate dostupnejšej cesty a to sú vlastne tie závislosti. Potom vyvinieme si rôzne obranné mechanizmy, aby sme prežili bežný život. Toto väčšina z nás má v sebe. Či už je to vlastne vytesnenie, regresia, disociácia, idealizácia, u mužov typická racionalizácia, intelektualizácia, často je to aj sebapoškodzovanie, to býva aj vlastne u tínedžerov, somatizácia. No a vlastne súvisí to s tým posledným bodom, ktorý som už aj spomínala pri tých závislostiach, že vlastne sme nútení tým našim okolím a tou nepodporou toho prostredia, tým nepochopením vlastne vytesniť tú našu vysokocitlivú časť svojho ja. Každý to do inej miery dokáže urobiť, hej, zase tá tolerancia u každého iná, nechcem to zase ako keby zovšeobecňovať. No a vlastne mnoho ľudí tým pádom prežíva chronický pocit neúplnosti v živote. To je akoby tiež častá téma, ktorú vlastne riešime s klientmi a to je vlastne to, že potrebujú sa prinavrátiť k tej svojej citlivosti, lenže to je ako keby nejaký zmysel, ktorý je prirodzený, je daný tou biológiou, lenže on ako keby tým nepoužívaním zo strachu atrofuje. A zrazu už ako keby my nemáme sa už o čo oprieť. Takže mnohí ľudia v tom ako keby majú dar, vysoký potenciál a toto sa týka najmä mužov. Hej, u mužov je toto veľmi časté, lebo som spomínala, aj sa k tomu dostanem kvôli kultúre, že vlastne ako keby nevedia, ako potom používať všetky tieto dary, ako vlastne pochopiť človeka, čo vlastne mu povedať, ako vyjadriť vlastne, že čo ja potrebujem, ako proste to zabezpečiť. A zabezpečujú si to tými spôsobmi, ktoré sa naučili v spoločnosti, že sú podporované. A to sú väčšinou ako keby také drsnejšie, hej, alebo také agresívnejšie nejaké spôsoby. To, prečo sme vlastne vysoko citliví ľudia, možno sa pýtate, že čo to vlastne ako keby že spôsobí, hej? Spôsobí to, že každý človek má vlastne také dva funkčné neurologické systémy. Jeden systém je vlastne systém behaviorálnej aktivácie a druhý systém je behaviorálnej inhibície. Každý človek to má v podstate akože inak rozvinuté, že aktivácia je oveľa silnejšia, inhibícia je nižšie, alebo niekto oveľa viac, hej, inhibíciu má silnejšie. Ale to, čo určuje, akože sme vysoko citliví, je to, že vlastne tieto dva neurologické systémy máme v približnej rovnováhe, hej, že sú akože tak približne rovnako vyvinuté, rozvinuté. No a na základe tohto ešte rozlišujeme aj, že môžu byť dva typy vysokocitlivých ľudí a môžete si popri tom, ako budem rozprávať, skúsiť tak identifikovať, že v čom sa nachádzate vlastne vy. Jeden typ človeka je taký, že ten systém behaviorálnej inhibície má vlastne tak slabo rozvinutý. Inhibícia znamená, že sa vlastne niečomu vyhýbame. Čiže keď si predstavíte napríklad aj pračloveka, tak vlastne inhibícia je to, že je nejaká nová situácia alebo objavujeme nové teritorium, spoznali sme nový kmeň alebo sme sa dostali, hej, k novému kmeňu, tak vlastne je to vyčkávanie, je to držanie sa v ústraní a vlastne prieskum až do doby, kým nepocítim, že už to mám tak preskúmané, že už som si vytvorila vlastne záver, že či je to ohrozujúce, neohrozujúce.
aktivácia je vlastne zase systém, ktorý nás vedie akoby do akcie, približujeme sa, hej, že niečo nové, idem tam, pozbieram, alebo stretnem sa s niekým, komunikujem s niekým. No a vlastne ten prvý typ je, že tá inhibícia, čiže to vyhýbanie, stiahnutie sa je málo rozvinuté, ale ešte menej rozvinuté je vlastne rozvinutý ten systém behaviorálnej aktivácie, čiže priblíženia. A vo výsledku sa takíto vysokocitliví ľudia prejavujú veľmi pokojne. Oni sú veľmi spokojní úplne s obyčajným životom, nemajú proste nejaké akože ambície, nie sú akoby popudzovaní stále ísť do nejakej výzvy, prekonávať sa, že sú voči tomu akoby ľahostajní. Nie je to ani taká ich téma, oni sú ako OK. Kedysi to boli akoby takí múdri mnísi, radcovia, ktorí dávali vlastne rady kráľom a v skutočnosti oni boli tými, ktorí skutočne vládli vlastne tej krajine. No a vlastne druhý typ je vlastne taký, ktorý má silnejšie rozvinutý systém behaviorálnej inhibície, čiže zase toho vyhýbania, a trošičku menej rozvinutý ten systém behaviorálnej aktivácie. A vlastne toto sú ľudia, ktorí sú ako keby v neustálom takom vnútornom boji, hej, že či vyhrá ten pokojný mních, ktorý je OK so všetkým, alebo expanzívny bojovník. Čiže môžete si to na sebe odsledovať, že máte akoby v sebe také prejavy, že ste aj veľmi zvedaví, ale na druhú stranu potrebujete byť veľmi opatrní, ste veľmi odvážni, ale zároveň ste aj takí akože bojazliví, úzkostliví, alebo sa rýchlo začnete nudiť, ale zároveň ste veľmi rýchlo prestimulovaní ako keby nejakými podnetmi, stimulmi. A vlastne život takýchto ľudí je ako keby naozaj, ako som hovorila, taký neustály boj medzi tými dvomi polaritami a je to spôsobené tým, že máme len veľmi malý, úzky teda priestor, kde sme v takej optimálnej aktivácii, že bude niečo pre nás príliš také, že už nás to veľmi nedostáva cez tú komfortnú zónu, že akože nejdeme ďalej, nespoznávame a je to pre nás ako keby, že nuda, nepodnetné, alebo sme už príliš ako keby zase prestimulovaní. Už je toho na nás veľa, že už je to taká príliš veľké sústo, čo sme si zobrali. Čiže toto je taká naša úloha a výzva a hovorím naša, lebo ja vlastne patrím teda do tej druhej skupinky, že tiež vlastne musím veľmi, veľmi manévrovať a veľmi rozmýšľať nad tým, že aby som proste mala uspokojenú aj tú časť, ktorá je veľmi taká expanzívna, ktorá chce ísť ako keby ďalej spoznávať. A potom aj taká časť, ktorá veľmi potrebuje pokoj, ústranie, až taký pustovnícky spôsob života. Kto ste sa kde našli? Kľudne povedzte, ak chcete povedať. Ste skôr taký pokojný, spokojný s obyčajným životom, alebo skôr vo vás existuje tá druhá skupina. Za mňa teda v tej druhej skupine určite. Myslím, že aj väčšina ľudí, že ak sme teda v biznise, tak to sa týka väčšiny ľudí, ktorí sú v biznise. Že vlastne inak by sme tam nemali aj ako keby, že aj nejaké ambície alebo víziu. Hej? Že to nie sú takto, že vysokocitliví ľudia nie sú motivovaní súťaživosťou. Vysokocitliví ľudia, ak to nemajú ako kompenzačný mechanizmus z detstva, že museli dokazovať ockovi, mamičke, že sú dosť dobrí, tak toto ani nefunguje ako faktor, že my chceme niečo dokazovať svetu. My proste robíme tie veci, lebo sme motivovaní akoby nejakou víziou, že my máme nejaký obraz, niekedy ho nevieme ako keby ani povedať konkrétne, nie sme si toho aj plne vedomi, ale my vlastne niečo nasledujeme a to je akoby tá originalita naša, ktorú my celý život poznávame aj tým aktívnym žitím tých všetkých otienkov, ktoré nás hádžu raz doľava, raz doprava, hore, dole, hej, a musíme sa v tom nejakým spôsobom nájsť. Takže to je akoby to vysvetlenie. Druhá skupinka. Super. No a v čom sme výnimoční? Takže je tu veľa vecí, v ktorých sme výnimoční. V čom sme dobrí, a to už aj vychádza z toho všetkého, asi je pre vás logicky, že o mnoho lepšie dokážeme odhaľovať chyby a vyvarovať sa chybám. A teraz nepredstavujte si úplne akože, že taký nejaký akože typ človeka, že účtovník ide do Excelu a hneď to akože nájde, ale my máme akoby taký dar v nejakom texte, ako keby hneď, že nájdeme nejakú vec. Ale samozrejme, uchádzajú nám ako každému bežnému človeku, hej, že nejaké takéto chybičky. Len to, že my máme akoby taký radar, zaevidovať nejakú akože disharmóniu alebo že niečo tam nie je akoby tak, ako by malo byť, nesedí to.
Vysokocitliví ľudia sú veľmi svedomití, dokonca aj na pracovisku sú považovaní vlastne za najspoľahlivejších ľudí, ale zároveň vlastne títo vysokocitliví ľudia, ktorí sú označení za najspoľahlivejších, hovoria, že pre nich je to extrémne stresujúce, ako byť v tom pracovnom prostredí, že tam je veľmi veľa okolností, ktoré teda im vytvárajú stres, napriek tomu, že v tom výkone to akoby tak nevidno, ale to je akoby také evidentné, to všetko, čo rozprávame, že to je vlastne to, že vynakladáme v určitej fáze svojho života, keď ešte vlastne dozrievame a učíme sa o sebe, veľa úsilia, veľa energie na to, aby sme vlastne zapadli, aby boli s nami aj vlastne iní ľudia spokojní. Aby sme skryli tú našu pravú tvár, hej, ktorej my sa aj desíme, ktorú nemáme až tak možnosť cez nepodporujúce prostredie z toho detstva vlastne ukázať. Máme teda aj hlbokú schopnosť koncentrovať sa. Vynikáme v úlohách, ktoré vyžadujú starostlivú pozornosť, rýchlosť, odhaľovanie drobných rozdielov. Ako som hovorila veľakrát, spracovávame informácie na hĺbších úrovniach, to je tzv. Semantickej pamäti. Premýšľame o vlastnom myslení, ale to z nás nerobí sebcov. To nie je akože o tom, že všetko sa točí akoby okolo nás, to je o tom, že to je ako keby také, že metamyslenie, hej, že myslíme o myslení a vlastne väčšinou, keď sa rozprávate, hej, tak to skúsim do tohto rozmeru dať, že ak sa rozprávate s nejakým človekom, vediete dialógy, tak s veľkou pravdepodobnosťou, že ak ste vysokocitlivý človek, tak budete rozoberať nejaké myslenie, nejaké pocity, nejaké dojmy, budete sa zaujímať o motívy ako keby iných ľudí, že neinklinujeme úplne k nejakým takým povrchným témam, hej, že toto je taká naša ťažkopádnosť. Ak sme vysokocitliví ľudia, ktorí sú ešte introvertnejšie ladení. Nie všetci sme introverti, 30% vysokocitlivých ľudí sú extroverti, takže nie je to len, že to je vlastne introverzia, hej, tá vysoká citlivosť. Dokážeme sa učiť bez toho, aby sme si uvedomovali, že sa učíme, a to je práve vďaka tej emočnej reaktivite a zrkadlovým neurónom, že vlastne už ako deti, vtedy ste sa dokázali naučiť úplne, že samozrejme tá plasticita toho mozgu je vtedy ako keby, že najväčšia, najsilnejšia, ale že my ešte aj nám pomáhajú v tom tie zrkadlové neuróny, že ak sa nájde v našom okolí správny vzor, tak vlastne my sa učíme napodobňovaním. A rovnako má na nás vplyv niekto aj ten negatívny, hej, že keď nemáme úplne tie správne vzory, tak sa naučíme ako keby aj tie prejavy a to je to, že častokrát my nevieme, kto sme. Že my vlastne absolútne integrujeme do seba aj časti, charakteristické rysy, preferencie, hej, správania alebo čokoľvek, politické názory vlastne iných ľudí. Absolútne to ako keby príjmeme a stane sa to našou súčasťou. Sme hlboko ovplyvňovaní náladami a emóciami druhých. A toto vlastne je súčasťou tých víziev, s ktorými sa teda stretávame, že častokrát sa môžeme javiť ako veľmi náladový. Že ráno sa zobudíte, ste OK a napríklad ste v MHDčke, ak ste v MHDčke alebo proste niekde inde v nákupnom centre a zrazu neviete prečo a úplne ste akože iní. Alebo prídete do roboty, všetko sa javí, že je OK, pozdravíte sa a zrazu sa o 5 minút pristihnete, že ste absolútne nervózni, že trieskate do počítača, niečo sa vám nedarí a vlastne keď sa pristihnete pri tom, tak si uvedomíte, že je to veľmi zvláštne, že ste mali dobrú náladu a zrazu vlastne sa správate takto. A to je vlastne to, že máme otvorené emočné energetické pole a vlastne absolútne absorbujeme vlastne aj emócie a nálady a ešte aj skryté dynamiky a kauzality v tých našich pracovných prostrediach. Takže keď toto nevieme, tak sme ako keby takou bábkou v rukách všetkých týchto dejov, ale vlastne keď si toto začíname uvedomovať, začneme to prezierať a vlastne iba si to zvedomíme, že to pomenujeme, tak vlastne už vtedy sa to dokáže začať pomaly ako keby upravovať náš prospech. Tá naša nervová sústava, ktorá je teda aj preťažená, tak ona vlastne spôsobuje aj to, že väčšina z nás vyniká teda schopnosťou v oblasti jemnej motoriky. Dokážeme veľmi dobre zostať v rovnakej polohe bez pohnutia, napríklad preto mnohým ide meditovanie, že dokážu dlho vydržať, hej. Sú ranými vtáčatami, ale berte to zase ako keby s rezervou, pretože toto nedá sa, hej, univerzálne zase na všetkých. Majú na nich o mnoho intenzívnejší vplyv stimulujúce látky, napríklad kofeín, alkohol, drogy, lieky, to trošku
nie trošku, v väčšej miere, v väčšom počte ľudí to reaguje úplne inak, než u bežných ľudí. Takže s tým treba rátať. Ak aj niečo také zaznamenávate, že po káve vlastne nám sa intenzívnejšie môže znásobovať agresivita. Že inklinujeme ku káve preto, lebo nám stelesňuje akoby ten pokoj a to, o čo nám ide, že sa chceme cítiť úľavu a je to vlastne naopak, že vlastne popudí to v nás ako keby agresivitu, ale zase každý je iný. Sme viac pravohemisféroví, čiže menej lineárni, ale neznamená to, že nie sme štrukturovaní, sme aj výborní akože v tej štruktúre, len toto je dominantnejšia časť a to znamená, že sme teda tvorivejší a zapájame do tej tvorivosti všetky zmysly, emócie. A sme vnímavejší voči tomu, čo je vo vzduchu, čo nesie ako keby aj tú negatívnu ako keby vrstvu, že vlastne týkajú sa nás aj oveľa viac alergie, senné nádchy, vyrážky. Ono to spôsobuje práve aj to, že ten vyplavený kortizol, ktoré máme vo vyššej miere, vyššej hladine, tak vlastne on ako keby ohrozuje ten náš imunitný systém. A preto napríklad aj deti, ktoré sú vysokocitlivé, trpia častejšie akož takými bežnými chorobami alebo aj alergiami alebo astmou a vlastne v dospelosti sa väčšinou z toho toľkého stresu a tlaku vyvinú až nejaké kardiovaskulárne ochorenia alebo vysoký krvný tlak, takže väčšinou to doženie človeka okolo 40-ky, hej, ešte podľa toho, ako má aj pracovné tempo a podobne. A rieši vlastne akoby krvný tlak, ale niekedy tá práva príčina je to, že potrebuje akoby pracovať s tou svojou biologickou výbavou a s reaktívnou nervovou sústavou a hľadať nejaké spôsoby, ako pracovať s tým tlakom, ako nájsť vhodné kompenzačné mechanizmy. Dobre, a čo teda, aký je rozdiel medzi vysokocitlivými mužmi a vysokocitlivými ženami? Tak ten rozdiel je ako veľmi, veľmi markantný. Dôležité je povedať, že rovnaký počet vysokocitlivých dievčat, a teda je rovnaký počet, hej, chlapcov vysokocitlivých a vysokocitlivých dievčat, ale čo teda ovplyvní to, ako sa potom voči nám vzťahujú iní ľudia a ako sa potom začne prejavovať tá vysoká citlivosť v našom živote, tak je vlastne naša kultúra. A naša kultúra teda má silno zakorenené v podstate predstavy o tom, taký všeobecný úzus, že ako by sa mali správať chlapci, ako by sa mali správať k dievčatkám. Väčšinou aj tá vysoká citlivosť je ako keby zamieňaná s pohlavím, čiže automaticky, že keď hovoríme o vysokej citlivosti, tak väčšina ľudí si predstaví vlastne, že hovoríme akoby o dievčenskej, o ženskej vlastnosti, čo vôbec teda tak nie je. Pretože ženy by mali byť citlivé, očakáva sa to od nich a aj tu vie byť ako keby to stereotypné nastavenie a vlastne od mužov nie. A vlastne ľudia majú celkovo sklon inak sa správať k dievčatkám než chlapcom. Väčšinou to, čo zažívajú vysoko citliví chlapci, aj dokázané je to rôznymi štúdiami aj výskumne, sú akože veľmi smutné závery, pretože vlastne sa zistilo, že matky milujú menej svojich synov, keď sa u nich prejavuje nejaká ustráchanosť, hamblivosť. Nie je to zvedomené, bolo to akoby merané v rôznych prejavoch. A vlastne toto je akoby veľmi negatívny štart do života pre tých chlapcov, ktorí to síce akože príjmu ako kvázi nejakú lásku, oni si to nevedia úplne ako keby porovnať, zvedomiť, ale vlastne oni majú oveľa častejší výskyt nejakých negatívnych skúseností práve kvôli tejto ich ako keby kvalite, že sa prejavujú ako bojazliví, čo v zásade nie je bojazlivosť. To treba povedať, že to nie je bojazlivosť, to je len proces sprocesovávania vlastne ako keby nových impulzov, novej situácie a podobne, lenže ľudia to vyhodnocujú ako keby z toho povrchu takto, hej, že sú vlastne bojazliví. Nemajú radi prekvapenia, alebo ich to zahlcuje, to intenzita, prestimulovanosť, musia si to akoby spracovať. Takže títo chlapci vlastne zažívajú veľmi veľa odmietnutí vo svojom živote a na konci dňa to spôsobí, že vlastne trpia vysokou tendenciou podceňovania sa, nízkou sebadôverou. Boli vlastne robené štúdie, kde vlastne nedá sa povedať takto, že to bolo robené na vysokocitlivých mužov. Hej, skúmali skôr plachejších a hamblivejších. A tam bol len predpoklad, že v tej štúdii sa nachádzali vlastne ľudia, ktorí teda pravdepodobne mali aj vysokú citlivosť, ale vlastne sa zistilo, že ženili sa v priemere takíto muži o 3 roky neskôr než ostatní muži,
Prvé dieťa sa im narodilo o 4 roky neskôr a stabilnú kariéru zahájili o 3 roky neskôr, čo následne viedlo k menším pracovným úspechom. Celkovo takíto muži majú aj nižšie mzdové ohodnotenie a celkovo ako tá akceptácia tou spoločnosťou je úplne inde. No a dôvod týchto výsledkov je vlastne najmä v tej opatrnosti a odkladaní, ktoré je ale zdravé u vysokocitlivých ľudí. To nie je nič ako keby, že nenormálne, to je práve, že zdravý prístup k tej svojej vlastne téme vysokej citlivosti, k tej časti svojho ja. A zároveň aj to, že vlastne vysokocitliví muži si vážia okrem rodiny a kariéry aj teda iné hodnoty, a to tie spomínané duchovné a umelecké. Dievčatá to majú trošku inak, že vlastne oni, keď sú ešte dievčatka, deti, tak matky majú k ním pozitívnejší vzťah. A čo sa im ale deje, čo je vlastne riziko pri takýchto trošku plachejších, bojazlivejších, hamblivejších dievčatách, je, že vlastne matka to pochopí ako splnený sen, pretože tie dievčatka sú nesmierne poslušné, pokojné, proste čo sa spraví, oni sa prispôsobia vlastne aj tej situácii. A tá matka, keď nie je akoby úplne zrelá, tak ona vlastne vidí v tej dcére, že je to človek, ktorý jej bude absolútne lojálny a neopustí, nebude konfrontovaná tým, že hej, vyletí z hniezda a podobne. Takže toto sa tým dievčatkám deje. A deje sa im aj to, že nie sú podporované úplne v tom, aby oni boli konfrontované tým svojim strachom. To je väčšinou akoby úloha toho otca, že má pomôcť svojej dospievajúcej dcére, aby vedela prekonávať vlastne strachy, a keď sa to vlastne nedieje, tak vlastne zostane veľmi taká, zostanú tieto dievčatá také veľmi nesmelé, nesebavedomé. A vlastne oproti mužom dievčatá sú menej vo všeobecnosti sebavedomé. Keď sa robili takéto isté štúdie na ženy, tak tam sa nepreukázalo, že by to bolo trošku iné ako pri tých mužov, že by sa vlastne vydávali ženy neskôr. To absolútne zodpovedá takému priemeru. Ale čo je vlastne zaujímavé pri ženách, že vlastne už vlastne na strednej škole dievčatá prejavujú ako keby takú tichú nezávislosť, lebo to súvisí s tou originalitou, hej, že my to každý v sebe, vysokocitlivý človek v sebe tušíme, ale vlastne tam je veľký kontrast a konflikt medzi tým, čo chce tá konvencia, a zároveň tým, že je vlastne ticho nezávislá, zároveň má aj strašne tú potrebu toho bezpečia, a vlastne tie ženy to nájdu ako keby v tom, že dajú súhlas tomu patriarchálnemu nastaveniu, že teda sa hneď ako keby vydá, má dieťa, a veľmi málo sa potom už tie ženy vlastne akoby vrátia do toho svojho pôvodného. Inak tieto štúdie boli robené v Amerike, takže treba brať ohľad aj na to, že to sú štúdie v inom prostredí než v slovenskom, tu také sa zatiaľ nerobili. A vlastne väčšina týchto žien aj vlastne v rozhovoroch v tej štúdii uviedla, že považovali svoje prvé manželstvo za omyl. A to bola vlastne ako keby, že cesta, ako si kompenzovali to, že čo nevedeli ako keby pre seba nájsť to bezpečie v rámci tej svojej vysokej citlivosti. Rovnako inak reagujú napríklad aj dievčatá na to, že keď sa im prebudza sexualita, tak mnoho vysokocitlivých dievčat je takých, že pochopí, že sa stanú akoby takým, ako to povedať, terčom, alebo že sú len ako keby objektom pre tých mužov, že takto to vnímajú. A pri mnohých je zaevidované to, že ich tendencia správania je taká, že chcú ako keby vyvolať, aby neboli atraktívne pre tých mužov. Takže veľmi veľa dievčat priberie alebo proste venuje sa voľnočasovým aktivitám, zaplnia si ako keby svoj program tým, že sa venujú akoby nejakým umeleckým smerom, intelektuálnym, veľmi sú to také silné intelektuálky. Takže potom ako keby oni sa tak ako držia mimo toho všetkého, tých sociálnych interakcií, ktoré sú bežné pre ich spolužiačky, čo v nejakej miere tiež spôsobuje, že sa cítia akoby v niečom horšie, nesebavedomejšie. Dobre. A čo sa týka víziev, zase mnohé z toho vyplynulo, ale zase, aby som vám to dala do nejakého kontextu, tak je to, som dala skôr. Súvisí to s tým, že vysokocitliví ľudia preukazujú veľmi veľa takých rysov, ktoré sa spájajú zase s vysoko nadanými ľuďmi.
A to je vlastne najmä impulzivita, zvedavosť, silná potreba nezávislosti, vysoká hladina energie spoločne s introvertnosťou, intuitívnosťou, emočnou citlivosťou a nekonformnosťou. No a toto sa stane výzvou práve v tom pracovnom prostredí a už som to aj tak akože naznačila, že vlastne my tam máme neustále takú dilemu, že my nesieme vnútri takú tú nezávislosť a tú originalitu a napríklad v pracovnom prostredí, keď chceme povedať o nejakom svojom nápade, tak častokrát sa stretneme s tým, že iní ľudia to nevedia tak úplne pochopiť, ako my to chápeme, čo všetko v tom myslíme, na čo všetko vlastne myslíme, čo všetko vlastne zvažujeme. A vlastne v nás sa odohráva taký neustály boj medzi tým, aby sme boli autentickí, aby sme neboli neúprimní sami voči sebe, aby sme to vlastne ako keby vyjadrili tak, ako to cítime. A medzi tým, že sa snažíme naplňať tie postupy, pretože v organizáciách sa väčšinou presadzuje akoby tá tímovosť, hej, a nechápe sa tam až tak úplne to presadzovanie, i keď zase je to rôzne, ale teda takto to pociťujú tí vysokocitliví ľudia. Ďalšia vec je, že vlastne keď si nájdu to svoje dobré povolanie, kde sa môžu intelektuálne prejavovať, kde môžu využiť všetky tieto danosti, tak mnoho vysokocitlivých ľudí, nechcem to tak nazvať, že trpí, ale musím to povedať, že v tomto kontexte, že trpí veľkým nadšením z vlastných nápadov a z práce, že pracujú oveľa viac ako iní. A to je vlastne trňom v oku pre iných kolegov, ktorí sú ako keby tým na nejakej úrovni ohrození, hej? Že oni podávajú ako keby na nejakom inom leveli ten výkon alebo kvalitu tej práce. A vlastne keď sa stane prirodzene nejaká ľudská chyba, tak častokrát si to ako keby tak zlíznu, že si to tak užijú tí iní kolegovia, že teda urobil si chybu konečne. A ďalšia vec je, že k tomuto nadšeniu treba ale v našom prípade nazerať ako tiež na ďalší stimul, čo zase vyvoláva tú prestimulovanosť. Takže preto je veľmi dôležité to chápať, že áno, je tu na jednej strane moja vášeň pre tú prácu, ale na druhej je to zase ako keby ďalšia možnosť, ďalší stimul, ktorý už ma zahlcuje, ktorý už ako keby ma unavuje. Ďalšou výzvou z tohto vysokého nadania je, čo plynie, že máme veľkú emočnú citlivosť a tá nás vťahuje do komplikovaných osobných vzťahov. Ani nevieme ako, proste, že my sa ocitneme ako nejaký mediátor, alebo proste niekto nám rozpráva tie svoje príbehy a my to ako keby vnímame, chceme vedieť, hej, zaujímame sa, nedovolí nám to svedomie to ignorovať a podobne. Čo je ďalšia intenzita, príliš veľká. Ďalej tá naša intuícia, ktorá je našim prirodzeným darom, tak to spôsobuje, že sme až tak magneticky respektíve iní ľudia sú k nám magneticky priťahovaní. Tak, že sme pre nich príťažliví práve pretože mnoho vysoko citliví ľudia majú ako keby takú schopnosť vidieť, hej, zase to, čo nie je bežným ľuďom viditeľné, vedia pomenovať nejaký kontrast, ktorý sa vlastne deje medzi tou skutočnosťou, ktorá sa javí a tou skutočnosťou. Takže ono je to také veľmi lákavé, že ostatní ľudia chcú byť ako keby v ich prítomnosti a chcú možno mať aj nejaké vhľady od nich. A ďalšou takou výzvou je aj osamelosť, ktorou sa vlastne trápia, pretože napriek tomu, že chcú byť v tom dobrom vzťahu s inými ľuďmi, tak jednoducho v nejakom momente si uvedomia, že ostatní ľudia im nemajú až tak veľa čo ponúknuť. A to mnohým spôsobí, že vlastne rezignujú na vzťahy. Hej, to je taký pocit. To nie je, že ako keby, že teraz oni boli nejakí nadradení, alebo vy ste sa cítili nadradene, že je to naozaj nejaký pocit, ktorý reálne sa vlastne stáva a deje vysokocitlivým ľuďom. A tam potom sa už akože pracuje s tým, že ako sa dá na to pozerať ešte inak. Ďalšia výzva z toho teda plynúca, je ich 8, ja ich tak akože veľmi rýchlo zhrniem, lebo pozerám, že už sa nám aj míňa čas, že vlastne rozhodujeme sa teda veľmi dlho, to už aj ste spomínali viacerí a potvrdili to. Sme emocionálne vyčerpaní, čo je teda logické, lebo sa interesujeme akoby do rôznych vzťahov, do pocitov, do nálad. Náchylnosť k stresu a pocitu tlaku, čo je zase súvisí s tou našou reaktívnou nervovou sústavou. Vyhýbame sa konfliktom a vyhýbame sa konfliktov preto, lebo nechceme sa cítiť nejakú disharmóniu a z druhého dôvodu, že pre nás je to ako keby ľahšie, ako urobiť to, že my pomenujeme na rovinu, že čo by som chcel. Že ľahšie sa ako keby vo svojom vnútri v tichosti posudzuje iný človek a urobí o ňom nejaký záver a ťažšie sa otvára v tej zraniteľnosti ten kontakt a rozhovor, že toto keď hovoríš, tak mne to robí toto a ja by som to chcel tak a tak. Čiže to má akoby viacero rozmerov.
Neschopnosť prebrať kontrolu nad svojimi emóciami, to je vtedy, keď sme prestimulovaní, tak to je ako veľmi náročné. Zvýšený dôraz na starostlivosť o pocity členov tímu, lebo sme naučení dávať tú pozornosť iným, postarať sa o nich a riešiť ich, zachraňovať. A nemyslíme až tak na seba a svoje bezpečie. Potreba väčšieho priestoru na seba obnovu, pretože my máme nejaký vytvorený obraz o tom, že čo by mal dávať líder na líderskej pozícii, a teda my, hej, ak sme sa tam ocitli a konfrontujeme to v svedomí voči tomu, že sa nám javí, že možno potrebujeme viacej oddychu alebo nie sme až takí, ako by sme mali byť, mohli byť a podobne. A posledné, sústredenie na detaily na úkor stratégie, a to aj napriek tomu, že my sme výborní v tej stratégii, ale vlastne keď sa to týka stratégie, ktorú prevezmeme napríklad organizačnej alebo podobne, tu nemusíme až tak úplne cítiť v tele, hej, že kam smerujeme a zakliesníme sa prirodzene vlastne v tých detailoch. No, ak niektorí potrebujete sa odpojiť, tak úplne chápem, že som prešvihla čas. Obávala som sa toho, že to stane, sa to stalo, ale ak ešte môžete byť a chce sa vám toto ešte vypočuť, tak ja sa pokúsim naozaj tak, aby to dalo aj význam, aj to malo hodnotu. Tak si ešte môžeme prejsť stratégiu, teda, že čo by ste mohli urobiť. Kľudne si pri tomto zoberte aj papier a pri každom bode si napíšte, že čo vám k tomu prichádza, že čo to znamená ako keby pre váš vnútorný nejaký stav alebo situáciu, že čo je dôležité pre vás v tomto bode urobiť pre seba, aby ste sa o seba postarali. Prvý bod je teda prijať svoju podstatu, svoju vysokú citlivosť. Hej, to robíme aj tým, že si hovoríme tieto fakty, objektívne informácie a berieme to objektívne. Druhá vec je, že potrebujeme si vyvinúť kompenzačné mechanizmy na zvládanie záťaže a stresu. Tu je len taká ukážka, že napríklad hlboké dýchové cvičenia, čiže naučiť sa dýchať hlboko a zdôrazňujúc výdych ústami, a to vlastne nám pomôže zvládnuť a regulovať nejaké napätie, keď prežívame alebo máme z niečoho strach, nejaká nová situácia, nejaký rozhovor nepríjemný s človekom z tímu alebo výpoveď musíme niekomu dať. To je extrémne nepríjemné pre vysokocitlivých ľudí. Takže používať ako keby a rozšíriť si portfólio týchto nástrojov. Čokoľvek, čo vám napadá, tak si samozrejme doplňte, čo robíte, v tom pokračujte, čo vám v tom napomáha. Stanoviť si zdravé hranice, lebo to je dôležitá téma pre vysokocitlivých ľudí, ale nebrať ich, ako sa to tak zvykne, a to je aj hrozná predstava pre vysokocitlivých ľudí, že vlastne my až nevieme dávať tie hranice, že je to až niečo nepredstaviteľné, hej, že teraz mám povedať nie. Ale to nie je o tom povedať nie, pretože treba myslieť na to, že stále je to vzájomná dohoda. Hranicu má aj druhá strana, pretože vlastne každá strana v tom rozhovore alebo v danom vzťahu si zabezpečuje tú vlastnú bezpečnú pozíciu a o tom sa vlastne ako keby diskutuje a nastavuje sa to tak, aby to vlastne bolo bezpečné. Čiže niekedy áno, niekedy to môže byť striktné nie, keď veľmi dobre viete, že vás niekto už ako keby využíva, zneužíva, nerobí si svoju prácu a dá to na vás, tak tam je úplne v pohode povedať nie, ale potom sú situácie, kedy treba to brať ako vzájomnú dohodu. Pri hraniciach zase nastaviť si hranice aj pre seba, a to napríklad vo forme nejakých rituálov, že sa niečomu spoľahnete, lebo potrebujeme stabilitu, potrebujeme bezpečie, niečo, čo je ako keby dané, hej, že sa to nemení, nie je to nevyspytateľné. Čiže napríklad nastaviť si akýkoľvek nejaký ranný rituál, večerný, to môže byť aj minútka, 2, alebo nejaký partnerský rituál, rodičovský rituál, čokoľvek, čo vás vlastne ukotví. Nejakú príjemnú rutinu robiť, dávať dôraz na prípravu, napríklad keď idete na nejaké stretnutie. A to môže znamenať aj to, že si precízne spracujete akoby minulé zážitky, aby vás neovplyvňovali tie zdanlivé nejaké momenty, ktoré vás tam strašia, ale aby ste si vedeli zobrať ako keby z tých situácií čo najviac a vlastne nastaviť si hranice na základe tých minulých skúseností a toho ich spracovania. Štvrtý bod, a to je dôležité a kľúčové, najmä vlastne aj pre mužov teda, ale aj pre ženy. Chcela som povedať iba pre mužov, ale je to aj pre ženy dôležité. Napríklad muži, pri ktorých nebolo podporované to, aby rozvíjali empatiu a citlivosť, hej, že boli za to ako keby zahanbení, mnohí boli šikanovaní kvôli tomu, to sú veľmi hlboké stopy a zranenia, tak je dôležité si to vlastne akoby zobrať v takej komplexnosti a že potrebujeme vlastne mať aj to praktické uvažovanie, logiku, hranice, ego, súťaživosť, štruktúru,
A rovnako potrebujeme aj tú intuíciu, kreativitu, citlivosť, abstraktné zmýšľanie, empatiu, vnímavosť, hej, všetko toto, čo je vlastne považované za ženské. Ale to spolu nás robí ľudí ako ľudí, hej, že to nie je ako že mužské, ženské stereotypne, ale že tak sa to ako keby na to nazerá, hej. A vlastne rovnako ženy sme oveľa silnejšie ako keby v tej kreativite, citlivosti, ale je dôležité dbať na to, aby sme robili priestor v živote aj pre tie veci, ktoré sú považované teda hej za mužské, čiže praktické uvažovanie, plánovanie, štruktúra, detaily, mysel, čiže brať ako keby ten ohľad na ten balans. Venovať sa starostlivosti o seba, čiže načúvať svojmu telu, pretože to je primárny zdroj tej vysokej citlivosti. Pestovať si dôveru v seba, vytvoriť si priestor pre oddych a najmä, čo je veľmi dôležité, nepreplňať kalendár aktivitami. I keď viem, že ak ste teda manažér, tak vlastne ono sa to deje automaticky, že už vám tam niekto posiela rôzne pozvánky, ale vyvinúť si akoby nejaký systém, dať si aj čas, spraviť si prieskum, ale vysokocitlivým ľuďom robí veľmi zle, keď vidia ako keby hustotu v tom kalendári, lebo to už robí subjektívny pocit tlaku a stresu. Čiže nájsť si nejaký spôsob, ako tam dáte tú vzdušnosť aj do toho kalendáru, tak aby ste tam rátali vlastne s tými svojimi prirodzenými rytmami a cyklami. A končím už posledné dve. Buďte viac prítomní vo svojom tele. Veľmi dôležitý priestor na sebareflexiu. Toto je veľmi akoby podceňované, nedáva sa priestor, ale naozaj mať ako keby po akejkoľvek skúsenosti, či už pozitívnej, aj negatívnej, dať si ten priestor, vstrebať to, cítiť to, keď jete, tak vnímať ako keby to jedlo, že nechávať si ten priestor, nezahlcovať sa vlastne tou myslou, lebo ona je ako keby aj dobrý sluha, ale je aj zlý pán, ale vlastne ako keby si to regulovať a vstúpiť tam ako keby do svojej sily, že určiť si to, že ako to chceme, že potrebujem vlastne ten priestor pre seba, pre svoje myšlienky, pre spracovanie nejakej skúsenosti. A pracovať vlastne s nejakými nástrojmi psychologickými alebo s nástrojmi seba poznania, seba rozvojovými na to, aby ste sa naučili byť v nadhľade a v odstupe od toho, keď ste zaplavovaní tým svojim emocionálnym prežívaním. Pristupovať tiež veľmi citlivo k zmenám, nebáť sa, že nám to trvá hrozne dlho a dopriať si aj čas, že keď sa už tá zmena udeje a nemám čas sa na ňu pripraviť, jednoducho, hej, organizácia oznámila zmenu alebo jednoducho stane sa, hej, že v život je nevyspytateľný, príde to, tak to rešpektovať, že teraz potrebujem ja pár týždňov na to, aby som ešte vstrebal túto zmenu a dopriať si ten čas, byť k sebe láskavý. A potom vytvoriť si dôkladný, stabilný a silný obraz o sebe a udržovať si svoj stred. Znie to všetko jednoducho, ale sú to všetko celoživotné témy, celoživotné výzvy a môžu sa v čase neustále meniť, aktualizovať podľa toho, ako to potrebujete. To už je záver. Ak máte niečo k tomu, pokojne, ak ešte teda máte čas a ste ochotní ešte venovať nejaký čas alebo sa spýtať, tak ja som tu pre vás, pokojne sa pýtajte. Alebo ak by ste aj niečo chceli doplniť, pozdieľať. Ďakujem, pre mňa to bolo veľmi prínosné a naozaj, že takým a veľmi zrozumiteľne akoby zosúladené všetky tie informácie alebo tie situácie, ktoré sa okolo nás dejú a možno sme nevedeli prečo, tak mne to bolo taký ucelený pohľad na celé naozaj tú povahu toho citlivého človeka alebo tie situácie, ktoré sa mu dejú, tie vnemy. A naozaj aj ďakujem za ten mužský pohľad, ktorý kolega zdieľal, už myslím, že sa odpojil, že sa to naozaj aj tak deje a že aj muži s tým majú akoby problém sa vysporiadať a týka sa to mužov, čo nebolo doteraz možno tak prezentované. Aj toto je pohľad, ktorý je pre mňa prínosný, takže ďakujem, Janka. A ja ďakujem za zdieľanie aj všetko, čo ste pozdieľali. Ďakujem. Ak by ešte niekto chcel, pokojne môžete. Dobre. Ja vypnem aj nahrávanie, že ak by vás to aj rušilo, tak už dám.